Keď človek cíti sa vyčerpaný, že zdá sa mu, ako by už ďalej nevládal, len s plnou dôverou hľadať posilu v Bohu, ktorý je zdroj sily. Človeku dá potom možnosti využiť príležitosti, aby sa schopil, aby predsa len dokázal to, čo predtým sa mu zdalo nemožné. Všetko môžem v tom, ktorý ma posilňuje. Toto si uvedomiť. Sila je od Boha. A v každej okolnosti životnej práve tam hľadať tú posilu. Keď človek sa takto s pokorou spolieha na Boha a zo svojej strany urobí to, čo Boh od neho žiada, potom človek zvládne to, čo by inak nezvládal. Všetko môžem v tom, ktorý ma posilňuje. Toto si dobre uvedomiť. Z tohoto žiť, z Boha ako z prameň sily. A takto sa človeku podarí prekonávať rozličné prekážky, ťažkosti, slabosti. A človek dokáže to, čo by pri takom len povrchnom živote nedokázal. Boh, zdroj sily, zdroj požehnanej práce, požehnaného úsilia.